Viete, ono, treba sa pozerať aj napríklad na svetlú stránku Severnej Korei. Ja som minulý týždeň zachytil správu. Dole je južná, hovoríš. Ja som minulý zachytil správu, že prekvapivo, že napríklad veľmi dobre zvládli pandémiu, tú krízu celú, lebo že až 9 z 10 lekárov v Severnej Koreji potvrdilo, že majú celú pandémiu pod kontrolou. A tento týždeň, si predstavte, to polepšilo, už 9 z 9 dokonca.